Čau! Prechádzam si staré poznámky v telefóne a našiel som tam rozpísaný príbeh, ktorý som nedokončil. Už nejaký ten piatok, alebo teda vyše pol roka nebolo žiadne príbehové video, tak som sa rozhodol si zapnúť kameru a trošku sa to rozkecať. Išiel som do školy, klasika, pondelok ráno, nejaký apríl či maj, keď sa ešte nosili rifle. Išiel som 30 minút domu vlakom, potom 30 minút zo vlakovej stanice na bytovku, kde bývala priateľka a spolu sme odmýšli ešte nejakých 10 minút do školy, ceca. Bolo to proste taká veľká hodina, kde bola polovica školy, bola to proste psychológia a skoro všetci z ročníku tam boli, takže fakt nejakých 150 ľudí tam bolo určite. A pohodička, sadli sme si tam, našli sme si miesto v tej prednáškovej miestnosti, posadali sme si vedľa seba, sadli sa k nám ešte dve kamarátky a začala hodina. Proste úplne bežný pondeloček. Až na to, že keď som si asi v polovici hodiny uvedomil, že mám roztrhnuté rifle. A nie že na kolene, alebo niekde inde, nie. Nie. Ja som mal krásne asi 6 cm dieru rovno v strede medzi nohami. Jak je to plusko úplne v strede medzi nohami, tak od neho smerom k zadku som tam mal tú dieru. A bolo tak krásne, že keď som rozkročil nohy, tak mi bolo zozadu vidieť boxerky. Áno. A mne potom došlo, že všetci tí ľudia po ceste vo vlaku a na tom predmete, kde sme tam boli a na tej chodbe, kde tam bolo milión ľudí a pozerali sa asi nie úplne na mňa, ale mohli ma vidieť, tak aspoň podľa mňa niekto tam určite videl také, že keď som tam ja stal takým chlapským klasickým rozkročeným plným postojom, tak asi mi bolo úplne možno niečo vidieť, neviem. Ale akože vtedy mi to úplne tak docvaklo, úplne mi to tak ťuklo na hlavu a to bylo, hovorím, no pekne. A že vieš, čo teraz? Čo teraz? Tá hodina bola ráno o 7.30, s tým, že na výške trvá hodina 90 minút, čiže hoďku a pol. S tým, že ešte potom som tam mal jednu voľnú a potom ďalšie dve. Na tú jednu voľnú sme si mali s babami sadnúť do kaviárne a to bola ešte len sranda. Tak som tam tak v tichosti sedel na tej hodine, absolútne ignoroval učiteľku a vymýšľal plán. Keď sme teda odchádzali z tej hodiny, tak som najprv pekne všetkých pustil pred seba, aby som išiel pekne posledný a išiel som takými úplne malelinkými krôčkami s nohami úplne u seba a len som dúfal, že si to ako teda nikto nevšimne. Išli sme do tej kaviárne, ne? Došli sme tam a sadli sme si tam a vlastne, vieš, ak ženy sedia vždycky proste buď s nohami u seba alebo prekrížené cez seba a takto, ale muži fakt väčšinu času sú aj rozkročené nohy, proste z dôvodov, hej? No taký ukážkový ženský set som tam nahodil, že nejedna žena by bola na mňa hrdá. Tak krásne som mal nožičky úplne pri sebe nalepené, aby nikde nebolo absolútne nič vidieť. Aj to tam tak silno tlačilo, ale prežil som to, pohodička. Zdal som to, nikto si nič nevšimol. Ešte keď sme teda odchádzali, tak som zase pekne pustil všetkých pred seba. Keď sme potom sa lúčili s babami, keďže oni mali vlastne hodinu potom inde než ja. Tak som sa zlúčil s babami, som ich pekne poobímal tak, že vlastne vždy keď som išiel jednu obieť, tak som dal pozor, aby som nebol k tej druhej chrbtom. A proste úplne takéto blbosti som prešiel. A strašne som to prežíval kvôli tomu, že ja som proste nechcel, aby niekto proste videl, že ja mám takúto dieru medzi nohami. Keď sme sa potom rozlúčili a babi išli smerom na ich fakultu, ja som sa rozbehol smer Mliny, čože je vlastne nákupné centrum v Nitre. A namiesto toho, aby ja som išiel na hodinu, ktorú som tam vtedy mal mať, proste namiesto toho, aby som tam došiel a sedel na tej hodine, tak ja som tam nešiel, ja som išiel do toho nákupného centra a ja som si išiel kúpiť nové rifle, lebo ja som odmietal ísť na ďalšiu hodinu s dierou medzi nohami, hej? Takže ja som tam došiel spokojne, ako prvé som išiel do gateu, pretože gate, gate, neviem ako som si to spojil, nič som tam nenašiel, pohodička, išiel som ďalej, išiel do HM-ka. V HM-ku som si nejaké našiel, ale nebolo to... Chcel som ešte lepšie teda, nebolo to nejaké akože nič extra, ale nebolo to ani zlé, len chcel som proste nájsť ešte možno nejaké iné, nejaké lepšie. A išiel som ešte trošku pohľadať, zbadal som, že tam je hore, úplne na hore poschodí taký obchod jeans niečo, neviem presne, ak sa to teraz volá, taký strašne malinký obchodík, ale keď som tam vošiel, tak všade rifle, riflové kraťasy, riflové múdny, riflové, chápeš všetko. Dojdem tam, hneď tam, ja som že prázdny obchod, nikde nikto, ale došla tam hneď som predavačka, že ako vám pomôžem, že aká milá predavačka. Dobre, spokojne, povedal som, že hľadám rifle, ona pozrela akože aj tovar, všetko, čo mi dala mi dvoje. Jedny boli také, že nič moc, také, že OK, a tie druhé, to boli najpohodlnejšie rifle, aké som kedy mal na sebe. To bolo... Rifle proste nemajú byť pohodlné, chápeš? Rifle ťa majú tlačiť, rifle majú byť nie. To boli tak krásne pohodlné rifle, ja som sa cítil, keby som v teplákoch. Úžasné, fakt krásne. Ešte pekne vyzerali všetko, hovorím, berem ich. Došiel som k tej kase, došiel som tam za ňou, vytiahol som peňaženku, otvoril som ju spokojne, som začal hrabať, ne v bankovkách.
A čatuška, že 80 eur to bude. Zamrazilo ma na polceste. Asi 2 sekundy sa v mojej hlave odohieral vnútorný boj literárneho hrdinu, že či to mám vlastne vziať, alebo to nemám vziať, pretože na jednej strane boli strašne pohodlné a úžasné, na druhú stranu proste 80 eur je 80 eur, to je fakt moc. Tak som sa tak potom rozhodol, že ešte idem pozrieť niekam inám a potom sa keď tak vrátim, nikto som sa tam nevrátil. Išiel som nakoniec do toho HM-ka, išiel som si kúpiť tie rifle. Nakoniec keď som tam bol, tak som si rovno kúpil dvoje, tak som si kúpil jedny modré, jedny čierne. A mal som vlastne dvoje rifle za 40 eur, čo je vlastne dve rifle za polovicu tých jedných. Mal som nakúpené, bol to zrovna, už sa blížil koniec hodiny, tak až som tam mal jednu, tak som odtiaľ spokojne odišiel a išiel som si na hodinu. Je to možno taká blbosť, akože zdá sa tak úplná hlúposť, hej, ale predstav si proste situáciu, ak ideš celú tú cestu, či už proste pešo ešte tým vlakom, do tej školy, kde je proste milión ľudí a všetci tí ľudia mohli vlastne vidieť tú dierku, o ktorej ty nevieš. Vieš, ešte keby som o tom vedel, jak potom už, tak potom by som chodil, tak vieš, chodil by som malými krokmi a blablabla. Proste, aby to nikto nevidel. Ale najhorší pocit na tom všetkom vlastne bolo, že ja som absolútne nevedel, kto to videl, kto, chápeš, nikto mi nič nepovedal, ale podľa mňa sa úplne pozerá, že ty voli kúkne aj to ako Madzuru medzi nohami, chápeš. Nebolo mi všetko jedno proste, tak tiež som dočel hodinu namiesto toho, aby som proste išiel na tú hodinu, tak som si išiel kúpiť rifle, čo bolo tiež štipné, prezlekal som sa tam proste v blinoch na veckách a išiel som do školy s novými riflami a druhými v taške a tie tretie som vlastne roztrhal a zahodil. Ale ja vieš proste, táto situácia, možno znie ako fakt blbosť, ale ja som to tak vtedy prežíval, ja som úplne nevedel, čo mám robiť, proste som sedel na tej hodine ešte úplne na tej prvej, na začiatku, a iba čo ja budem robiť, ako pôjdem proste do tej kavierne, ako tam budem sedieť celý čas, bez toho, aby si niekto niečo všimol. Taká blbosť, no. Je to možno také kratšie video, ale ja ti ďakujem, že si ho pozrel. Mám v blízkej dobe plány na to točiť ešte určite nejaké ďalšie, mám teraz nápady na nejaké svoje príbehy, čo sa mi stali a určite ešte niektoré z nich sa dostanú na takéto podobné videá. Ak sa ti video páčilo, nezabudne like, odber a pozri si aj buď ďalšie video, ako je napríklad toto tu, alebo nejaké tie Minecraftové či CSKové videá, ktoré mám na kanáli. Maj sa pekne a zatiaľ čau!